Welcome back, zdrá, Sage pri ďalšom videu z Hearthstoneu a dnes to bude tretí wing našho League of Explorers. Dlho už nebolo video z League of Explorers z nášho wingu a to bolo kvôli tomu, že som mal nedostatok peňazí, ale dnes som si ten wing už kúpil a už som celé video točil na ten wing a zistil som, že sa mi to nahralo a nejak neuložilo alebo niečo podobné. Takže ideme na to ešte raz. Takže Ruined City sa nám pekne otvorilo. Máme prvého nepriateľa a to je Lord Slitterspear. A má hero power za 0, getting hungry, summon a hungry naga. Sorry. Takže dáme si totem šamana a ideme na to. Inak po bokoch asi vy vidieť nebudete, predpokladám, ale tuto po bokoch mám také srandy. Takú srandu známu pod názvom Deck Tracker. Invite the Ruined City. Takže necháme si iba Haunted Creepera. Takže ten Deck Tracker je v podstate, tu si nahodíte deck a on vám to ukazuje, aký minionov máte na ruke, aký sa vám ešte zvýšili a tak. Momentálne máme na ruke 4 karty. Takže náš kamarát Sir Finley, ak sa nemýlim, Sir Finley má problémy, je v tomto hrnci, idú ho variť, asi sú nejakí ľudožrúti, nejakí žaby. Máme mu pomôcť. Vidím to dosť reálne, že v ďalšom... OK. Takto. A máme Sira Finleyho v ručke. Much too close. A v podstate teraz ešte raz summonne tohto. A už nie. Aha, zaujímavé. To sa mi stalo minulé, keď som hral, sa mi to stalo až po 3. Nevadí. OK, teraz pikujeme Azure Drakea. Výborne, ale že nám Azure Drake je teraz úplne na veľkú prdel. No nevadí. Nechcem byť hrubý, ale Azure Drake je na veľkú prdel. Hodíme tam Lorda Sira Finleyho. Pykneme si nejakú novú hero power. Neviem. Čo nám pomôže? On tam dáva tie svoje príšerky, celkovo nám pomohlo stakovanie armoru. Lebo on bude teraz dávať každé kolo 2 damage do ksichtu. Budeme stakovať armory. OK. Vidíte, si teraz stakne 2 armory. A ide face. A nie, on nemusí z face. Toto bolo chytré. Chytré, či beťar jeden. OK. Azure Drakea môže mít. Dáme to tu. A teraz si vyhylujeme do voľná totem a 2 healthy bude mať Finley. Ale keď mi to bude tradovať, je to v pohode, lebo vlastne bude tradovať Azure Drakea. No v pohode, OK. Nie, OK, tak nič. Nevydalo. Nega. I'm out of nega. OK, celkom do úvahy prípada aj Lightning Storma, ktorý by som následne mohol dobiť Rockbitnom. Alebo takto. Asi skôr Rockbitnom, keby som mal poškodeného typka. A toto je historicky prvý šaman, ktorý stakuje armory. Veľmi pekné. Znamenité. Keď nám to ide dobre, budem sa teraz snažiť už komentovať nejak súvisle ten proces hrania. Takže máme 5. Máme 5 mana krystalov. Čo môžeme spraviť je... je vyhodiť Thunder buffa, ale to je pre mňa blbosť, ale môžeme dať do neho Earthshock
a tradenúť. Čo sa mi zabiť ako lepší spôsob. A stakneme armory. Poprvé sa mi zabiť blbosť, hodiť tam Valianta, lebo Boh vie, čo má ten debilko na ruke ešte. OK, toto je jasný trade. Nie. Oh shit! OK, bla. Vidím to na Booma. Alebo Hexu a vyhodí to Valianta. Spravím to asi takto. Pretože tam som asi vynechal jeden krystal a fakt neviem, čo má na ruke. Keď má takéto slabé karty, ako nie sú to nejaké agresívne karty, to sú karty, ktoré proste on vyhodí a ja svojou prevahou ich zabijem. Takže tak. Oh, jasné, teraz som prišiel na jednu vec, ktorá mi tu teraz nenapadla. A to je to, že ja v podstate budem môcť využiť iba totémy, ktoré mám v deku. Pretože ja som svoju hero power zmenil. No. Trošku zamrzí. Nie! To nemyslíš vážne. 9. Je tu možnosť, čo aj to tak spravíme. Tak a tak. OK. Nie je to najhoršie. Keď to bude tradovať, tak je to v pohode. Čo asi bude. Neviem to na execute. No trade. Máme to asi v hrsti. Vyzerá to veľmi dobre pre nás. Vyhodíme dvoch pilotov. Stakneme to a ideme face. S bombami. Možno sme mohli zahrať štýlom Fire Elemental do toho tauntu. 4, 3. No. Ale momentálne, milí diváci, vyhrávame natoľko, že sa nemusíme strachovať od nejakého Nagasaki. OK. A týmto vyhrávame hru. OK, prvý wing. Ukážem vám, čo z neho padlo, lebo už mi to teraz neukáže. 56 Warlock. Dobre, Warlock. Šaman. Môžeš, v pohode. Môžeš, v pohode, mám vieš, v pohode. Čiže dostali sme, a to asi neuvidíte. OK, po videu. Ideme na Giant Fina. Čo sa mi zdá najviac, ako najlepší. Alebo ne? Počkať. Nie. To tretie je úplne super. Tu si dáme Paladina. Pretože jeho hero power robí to, že bude drawovať karty. Až pokým nebudeme toľko ako oponent. Ja teraz dúfam, že nevidíte tie okraje toho deck trackeru, pretože teraz tam ukazujú totálne hovadiny, lebo hráme Paladina a ten deck nemám uložený, lebo to je nejaký random deck, ktorý som si vyrobil iba. Ale má mnoho one cost minionov. No one cost, ako low cost. Preto som si ho tam dal, vidíte, teraz keď mám viac. Hlavná zásada teraz je mať menej kariet ako náš oponent. Super. Lens. To nie je to, čo chceme. Poďme aj v pohode dať tam Knife Jugglera a takto to tradenúť. Mohol by nám prísť Master for Battle a poviem by som všetky tie jednotky. No ale on to tradne. Alebo nie? Jasne. OK. Dávame Zombie Chowa a Hero Power. No. Old Murgai. Veľmi silný Murloc. OK, netraduje. To sa mu ani nedivím, prečo netraduje, ale pre mňa to je výhoda. Keďže netraduje. A
čo môžeme spraviť? Môžeme spraviť to, že dáme... to aj spravíme. Takto. A máme prázdny board enemy. Enemy ho to vôbec nehýlilo. A pomaly sa dostávame do vedenia. Ďalšie kolo. Ten bastard, keď vyhodí jednu kartu, ok, nevyhodí. OK, celkom vyhovuje. Takto, takto. A ideme do ksichtu. Veľmi pekné. Zatiaľ stále máme menej kariet ako oponent. Ďalšie kolo vidím na Murloka a Hero Power. Tým sa pozbavujeme. OK. Áno, vidím to takto, pretože sa chceme zbaviť. Stále si jedno lízne. Nie! Si robíš prdel najväčšiu zo mňa. Tiny Fina mi to z všetkých možných Murlokov, tak silných, neviem akých, Old Murkaya a ostatných Cold Lighta, Paddlestompera, Bluegilla, všetkých Murlokov mi summonlo Tiny Fina, hej? Ešte tu mohol summonúť aj Murloc Knight, ale mi to... Ty kokso. Tak k tomuto sa hovorí nešťastie. Možno som mohol... Nie, nemohol. Nie Old Murkaya. Prosím, nie. OK, to je v pohode. OK, toto by som... To je, toto budem tak či tak tradovať. Takže takto. Toto tradeneme takto, toto tradeneme takto, equipneme si weapon a ideme face. Celkom dobré. Stále si... Nelízne si, ok. Super. Super, toto bolo dobré. Pekne, pekne, ďakujem ti. No, až musíme začať vyjadzovať karty. Mohli sme skúsiť zadivinovať tohto. Aj tohto. To ešte budeme tradovať takto. Neviem, či to je bola trošku hlúposť, lebo... No, neviem. Oh shit. Trošku misplay. Máme príliš veľa... Oh shit, okolo prelieta lietadlo. Nebezpečne nízko. Prepáčte za krátke vyrušenie, ale to som ešte nezažil takéto lietadlo tak nízko lietať. OK, máme 13 damage, 15, vyhrali sme. OK, takže druhý oponent z tretieho wingu, zvaného... wow. Nazývaného, počkaj, ako sa volá? Na čo? Ruined City, jasné. A teraz je Lady Naziar. Lady Naziar has the final piece. The stuff is within our grasp. A jej hero power je proste úžasná. Chcel som na to zobrať Custom Paladina. No, Custom Paladina, to je pracovný názov. Ale zoberiem si toto šamana, lebo s ním som to hral minule, ale ako to je úplne v pohode. Možno som mohol zobrať toho. To by bola taká sranda, možno to dáme dať dvakrát, to je to fakt super. Jej hero power robí to, že na konci jej kola všetkých minionov na borde zmení na iných, ale o jedno drahších. Čiže zombie čar neviem, či najlepšia voľba, lebo on je dosť dobrý na to, že je to jedno drop. Ale niečo hrazaraj musíme, aby sme mali nejakú prevahu boardovú. Nie, to si robíš prdel zo mňa. To si z mňa robíš srandu, že to vzal...
Ono to zo všetkých tisícov kariet dvojkových dalo práve Doomsayera a on sa sám zničil, hej. To sa môže stať iba v americkom filme. To... Ty vole. Reno's back with the Rod of the Sun, and Bran's on his way. Nech si ho zabije sám, keď pôjde do ňoho. Pekne. To mi necháš. Žiaden Fort Drops tam necháš, prosím ťa. Jasné. Mne to hodí 2 dvojku a jemu to hodí 5 semičku. To je úplne v pohode. Tu sem aj Dead Rattle? Keď mi to... Replace, to je... neviem. Asi pôjdeme face, lebo toto je... Z neho bude 6, hej? V pohode. Ja som sa tak tešil minulé kolo, keď som to hral, to bolo úplne nové niečo pre mňa, úplne... No zrazu, konečne, pekne, pekne. A ideme face. Pekne, pekne, porovnáme 2 totem golemov. Nie je zlé. Super. Tuskar sa hodí. Oh shit. Tu vidíme jasnú Lightning Stormu a Tuskar. Oh shit, jasne to... Dobre. Toto nie je zlý nápad. Tuskara tam dáme. Dobre. Ešte zabijeme teba. Tak, budeme mať 3 minionov. A nebudeme... Fakt? Zabij ho, prosím, zabij ho, tradni ho. Tradni ho! Prosím, zabij mi ho. Ale do prdele. No, ale Corehound tiež nie je zlý. To som nechcel spraviť, ale ok. Neviem, čo to teraz robím. Pokúšam sa o niečo, čo už... OK, žije nám ten Corehound. Ak mi ho nezabije, tak to bude super, lebo dostanem nejakého 8 drop. Pa. OK. Dobre, ukáž čo vieš. No. No. Veľmi pôsobivé, veľmi pôsobivé. Hodíme si tam. No, tak to je fakt super. Ty si tam neháš Finleyho, prosím ťa. Ja tvoju hero power potrebujem. A zabijte mi ho, prosím, zabij mi ho. Chcem Ashbringer. Come on, kill him. Kill him with somebody. Do prdele. Ja mám Iseru. Zaujímavé. Aha. OK, Gargoy. Teba takto, teba takto. Teba takto. Face a ideme. Už som dávno mohol zabiť toho enemyho, ale ja sa proste chcem hrať s tým. Som zvedavý, čo dostanem ešte. OK.
Ja mu dám trošku do ksichtíku nejaký ten damage, ale nechám ho žiť. Som zvedavý, čo ešte dostanem. Toto je 10. 10 drop. 11 existuje nejaký? Viem, že 12 je ten Giant. No, mi ostal. Come on. OK. Takže to bol tretí wing a skúsime z toho ešte s Paladinom. Len pre tú srandu. Keď tam hodíme Master for Battle, je to... OK, a čo sa tam stalo? V podstate som mi otvoril darček a celá stavka bola poskladaná a nejaký Rafam Thief ju ukradol. OK, Master for Battle mi rovno padol do ruky. Lepernom a Lance Carrier. Všetko si necháme. Prečo nie? One Drop je veľmi dobrý, pretože ona nemá čo no v podstate tajný Fina by mohla zarať, ale... Či sa vôbec dostal do ruky, ono to väčšinou skipne akurát. O, tajný Fin, dobre. Nevadí. Pekne! OK, pekne, pekne, to bol najlepší drop, čo vám mohol spadnúť. Echoing Guza, no tak to je tiež dosť dobré. Teraz 2-3 dropy bude mať, super. Aha. A máme tuto, máme Iron Break. Asi nie. Master for Battle. Master for Battle a to by mohlo dopadnúť veľmi dobre pre nás. Toto by som... Nie, toto by som tradol. Tak, a face. OK. A skip. Poď som zvedavý, čo mi spadne tých jednotiek. Kamo! Čo si? Oh man, jemu padol Dread Steed. Tak toto je mega. OK. Čo ešte? Death does not scare me. Toto zabíme. Poď face. Máme plnú bordu minionov. What the fuck, to čo je s ním? Prečo je taký zaslepený? Prečo sa tak leskne? Prečo sa tak leskne ten typek? Štyri, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 16, ale ja sa chcem ešte pohrať a nepotrebujem tento, ja potrebujem akorát tradenúť niečo. Tuto to tradeneme. Toto tradeneme takto, toto chceme zabiť tiež. Po prvé mu tu môžu drovnúť nejakú super kartu a po druhé... Ja sa sústredím, sa tu hrám s takou blbosťou, takou tyčinkou. Tak sa nesústredím veľmi na hru. Sa mi to lepí na ruky. No tak takého Frostbolt som ešte nevidel. Dobre. Drakon je tiež, ako Drakony sa tiež tak vidí, ale... Takého Frostwolfa som ešte nevedel, taký čo som ešte nebol. V takých koncoch, že by som dal na prázdno Frostwolfa. Ty vole, to čo máš za hlas? Asi som nevypočítal do prdele. OK. Kill my friends.
to si debilko, nesadla na to úzu? Nebolo by to lepšie? What? OK, konec. Je to zaujímavé. Ten Master for Battle mi spravil dosť dobre. Dosť dobrý štart. OK, a to bolo asi tak tretie krídlo v skratke. Neviem, či sa vám to páčilo, nepáčilo. Čakajte štvrté a potom budú class challenge z 3. a 4. krídla. Ja s vami lúčim, čaute.